Zuzana, toto s tým hačkovaním tam nemôžeme dať. Dámy, nie je toho pravého, ale tú pravú kabelku. Tú pravú kabelku, možno to je odpoveď na všetko, nájsť si tú pravú kabelku. Nemáš problém jednoducho s tým, že chodíš z obchodu do obchodu a proste tu ti nesedí farba, tu ti nesedí reťazka. Tak sa už konečne odhodlaj a správ si ju. Vítajte v Noezon podcaste. Toto je miesto, ktoré odštartuje vašu tvorivosť. Som rada, že v Noezon vám môžeme priniesť okrem klasických rozhovorov s tvorcami aj takýto formát, ktorým sú Noezon novinky, kde sa budeme pravidelne stretávať, budeme sa počuť a vidieť. A stále po mojej ľavici alebo pravici zasadne niekto z produktového oddelenia a predstaví nám novinky. Tentokrát to budú kanavy na vyšívanú kabelku a dnes sa porozprávame o ich výhodách a možno si poviete, že konečne ste našli tú pravú. Tak poďme si povedať, že na čo slúži táto plastová mriežka. Kanava znie krajšie, takže poďme to volať asi kanava. Hej, je to taký šikovný pomocník, vďaka ktorému si vieš urobiť kabelku alebo takú crossbody kabelku. Hej, úplne super výhoda je, že keď si to zložíš hneď na začiatku, tak si vieš predstaviť, ako tá kabelka bude vyzerať. Už na začiatku vlastne vidíš ten tvar. No a zvyšok je už vlastne na tebe. Ako si ju vyšiješ, s čím si ju vyšiješ, akú farbu si vyberieš, je hrozne veľa možností, používajú sa na to klasické priadze, potom ženilkové, špagáty, alebo také tie letné verzie. Čo sa týka možno toho tvaru, viem si to potom nejako aj ja ovplyvniť, že viem si to upraviť ešte, alebo toto je už finál verzia, že z toho sa nedá už pracovať? To veľký pozor, ako sa hovorí, že dvakrát meraj, raz strihaj, čiže z väčšieho menšie urobíme, z menšieho väčšie už nie. Môžeš si to obstrihať, prispôsobiť tým, že vlastne keď si to obstriháš, tak tá kanava sa ďalej nepára, alebo ako by som to nazvala, hej, že nebude sa ti to ďalej trhať, lebo ona je taká pevná. Dobre, možno naši zákazníci už tento produkt nejak poznajú, ale tí, ktorí úplne, že chcú s týmto začať, je to vhodné úplne pre začiatočníkov? Je to také vyšívanie, že to zvládne aj niekto, kto to v živote nerobil napríklad? Ja si myslím, že ak si nájdeš vhodný návod, tak určite áno, nie je to žiadne hladko, obrátko, takže určite, hej. Nejaký ľahký vzor na začiatok, vyskúšať si na nejakej malej časti a potom vlastne už opakuješ to isté dookola. OK. A čo sa týka tých technik napríklad, tak čisto na túto kanávu sa dá asi len vyšívať. Asi by som to veľmi nehačkovala. Či vieme potom ju upravovať aj nejak hačkovaním? Asi len vyšívať. Hačkovanie... Okay. Neviem si predstaviť, že cez to dávaš háčik a proste to nejak preťahuješ. OK, možno nájdeme nejakú... Hačkovanie štýlom možno teraz, vieš, keď s tou pufy, takže že ju vlastne len asi takto robia, že sa len preťahuje na druhú alebo stranu. Možno už len ten finál, keď to potrebujú nejak spojiť tie boky dokopy, alebo tak. Ale to skôr asi zošívajú. Hej. Zošívajú. Ešte, čo sa zvykne s ňou robiť, ale to je zase taký vyšší level, že niekto si to vnútro počíva. OK. Ale zas nemyslím si, že je to nejaká vada, aj keď si to necháš vlastne tak nepočíta, lebo tá priadza vlastne prechádza aj na druhú stranu. Čiže ona aj z tej vnútornej strany je vyšitá. Máme tu rôzne veľkosti, ale aj farby dokonca. Táto čierna, neviem, či existuje iné farebné verzie, ale môžem ukázať aj túto čiernu verziu. To je vlastne veľkosť L. A možno pre tých, ktoré používajú tie priadze inej farby, tak je toto menej, teda môže presvítať cez tú priadzu. Hej. Stáva sa pri tých svetlejších, že vlastne, respektíve keď šiješ s tmavšou, keď si vybereš tmavšiu priadzu, tak ti tam prebíja tá svetla kanava. Takže keď tmavšiu priadzu, tak tmavšiu kanavu. Ja by som to až porovnala, vieš, že... Proste, keď to dáš na svetlo, vieš, takže by ti to neprebíjalo. OK, čiže pri tých tmavších priadzach. Poďme si možno povedať o materiáli, ktorým to môžeme vyšívať. Ja tu vidím také tie špagaty klasické, aj papierovú priadzu rafiu. To sú možno také skôr letnejšie verzie, aj tie farby. Ale po pravej strane tu mám aj našu milovanú Puffy a túto ženilkovú Natana Cherry Berry. Tak vlastne dá sa to aj týmto nejakým spôsobom vyšívať? Tým, že tá priadza je oveľa hrubšia ako tie špagaty napríklad?
Dá sa, ale zase je na druhej strane veľmi prispôsobivá, je mekulinka, takže najťažšie je asi začiatok, dostať ju do ihly. Na vyšívanie používame tupú ihlu, plastovú alebo kovovú. Podstatné je, aby ste si vlastne odmerali tú veľkosť mriežky a tomu prispôsobili veľkosť ihly, aby ste si vybrali správnu veľkosť, hej, lebo kanavy, ktoré sme mali vlastne tie staršie verzie, tak majú menšiu mriežku a tieto nové napríklad, toto je zase ďalší typ trošku iný, tak tá už má väčšie tie mriežky, čiže tu v pohode tie ihly vojdu. Aj tie hrubšie priadze ženilkové alebo pufy, alebo aj hrubší špagát. Čiže keď majú tvorilky doma aj takúto pufy, vedia ju využiť nielen na deky, ale aj na kabelky. Možno ešte stihnete teraz v tomto zimnom počasí takú huňatejšiu verziu, inak veľmi trendy. Dobre, čiže zimná verzia. Potom tu máme, že myslím si, že celkom aj plesové verzie, predsa ešte to obdobie plesov nám neskončilo, takže vieme si to vyrobiť aj v takejto lesklej forme napríklad. Ja tu mám tieto dva typy. To je čo, prosím ťa, za materiál? Táto leskla je makrame od Janartu, to je zase taká tenšia verzia a myslím, že táto je niekedy používaná aj dvojmo, aby ukázala tak plnšie, aby tak viac zakryla tú kanavu. Toto je jeden asi z tých základnejších vzorov, myslím si, že toto by som možno zvládla aj ja. To je taká mini plesová verzia. Áno, že do toho by sa možno vošiel. Ideme to až vyskúšať, podľa mňa, či sa do toho vojde telefón. Takže ja tu mám asi takúto veľkosť. Teraz sa modlíme, že vojde. Ale áno, tak dá mi, do toho vám vojde telefón a podľa mňa, že kreditka. Malo by to byť. A žuvačky a ideme. A ešte žuvačky. Do tejto S-kovej verzie, samozrejme do tých väčších by toho vošlo viac, ale myslím si, že toto je celkom také, že postačí na ples asi. Nepotrebujeme tam mať toho veľa. Dobre, super. Čiže toto by boli tie plesové verzie a potom možno blíži sa jar, veľa z tých tvorivých duší už pracuje na jarných projektoch, tak možno, že čo by sa dalo použiť na tú jarnú verziu kanava kabelky. Vidím tam také pekné pastelové farby, tak vieme si to opäť teda so špagátom, alebo... Vieme použiť, zase záleží na tom, čo chceme. Vieme použiť špagáty. Tam asi skôr pôjdeme farebne, lebo predsa tá jar je taká plná farieb, všetko sa prebúdza, všetko na nás vykukuje. Už vlastne aj teraz vidíme, že veľa zelených a pastelových farieb sa predáva, takže špagáty opäť 3, 5, záleží od toho, akú mriežku vlastne má tá kanava. Vidno to už možno aj na predaji, že teraz už idú skôr tie jarné, letné farby, že nie je to skoro? Už to začína. Hej, idú už také jarné, pastelové. Takže asi najvyšší čas, keď chcete tvoriť kabelku na jar a na leto. Ja už tu držím v ruke vlastne ďalšiu veľkosť tej kanavy. A tiež je to asi skôr taký letný dizajn a vlastne má tu už aj tú plastovú ako keby ručku. Toto si viem tiež vyrobiť nejako sama, alebo sa to kupuje v celku? To je taká vychytávka, hej, že asi veľa ľudí to nepozná. Predávame to na kusy a sú to vlastne očka, ktoré sa spájajú. Hej, oni nie sú úplne napevno spojené. Majú tu taký ako keby predel. OK, nazvime to predel. Hej, čiže cez tento vlastne oni sa navzájom spájajú tie čiže očka ja si kúpim... a vlastne ak už máš nejakú predstavu, ako by mala tá kabelka vyzerať, alebo ako ju chceš nosiť, ako ju chceš držať, lebo niekto proste chce dlhšiu ručku, niekto chce kratšiu, tak už k tomu si to prispôsobíš. Super, čiže ja si kupujem vlastne ten komponent po jednom kuse a takto si prispôsobím tú dĺžku, že už podľa toho, že ako chcem. Dobre. A k tomu väčšinou potom si dávajú klasickú reťazku. Aj takú kovovú. Crossbody cez celé telo, čo si prehodíš. Pecka, čiže to viem nosiť aj takto do ruky a potom si to dať aj cez telo. Tak. Dobre, keď tu už máme tieto reťazky, tak poďme si ešte k tomu povedať, lebo tiež tu vidím viacero druhov, že ktoré vlastne máme v ponuke. Tak tieto sú klasické už s karabínkami, alebo ty tam máš túto momentík. Toto je vlastne aj karabínka, aj krúžok, kvôli tomu, aby boli vlastne spojené tie dve rúčky.
Sú reťazky, ktoré majú už karabinky a vlastne tam nepotrebujete nič ďalšie, alebo nepotrebuješ nič ďalšie. Hej, tú karabinku pripojíš rovno ku kabelke, necháš si tu pár očiek, 2-3, zapneš, ideš, hotovo. Super, čiže... Potom sú reťazky, vlastne keď ti nevyhovuje dĺžka, tak si to vieš tiež prispôsobiť, ale sú aj reťazky, ktoré sa predávajú bez. Bez tých karabínok. Čiže vtedy treba nejaké krúžko alebo polkrúžko, opäť musí sa to pripevniť ku kabelke a potom si k tomu dáš tú reťazku. Vidím tu strieborné aj nejaké zlaté verzie, ale potom je tu ešte taká vychytávka. Vlastne toto je rúčka, ktorú si pripnem pomocou reťazky v podstate, že tiež to má karabínky. Áno, nie každý má rád, vlastne keď nosíš na holom ramene alebo v lete tú kabelku, tak nie každý má rád ten kov, takže toto je tiež super variant. Je kombinovaná s tou kožou a je to potom také lepšie. Schvaľuje aj kameraman určite. Toto je praktickejšie. Potom tu máme ešte takéto kožené verzie. Toto sú vlastne tiež rúčky, ktoré si viem pripevniť na tú kabelku. To už by som pomaly prešla k tej našej ďalšej novinke a to je vlastne taká asi tá najväčšia veľkosť kanavy, ktorú máme v ponuke a z tejto vznikne taká tá veľká taška na rameno. Šoper taška, možno by som... Šoper alebo plážová alebo akokoľvek si ju môžete nazvať. Čiže tieto ručky vlastne viem si tu takto... Na tieto veľké už asi moc by som tam neodporúčala tie kovové reťazky, ale skôr také kožené ručky a zase sú rôzne dĺžky, čiže buď si to dáš len do ruky, alebo potom takú tú väčšiu, to si vieš hodiť na rameno. Vyzerá to veľmi elegantne, inak viem si to predstaviť možno, no aj s tou huňatou, ale aj tie letné verzie také s tou rafiou a napríklad. Tie letné verzie s rafiou, podľa mňa tie drevené, ešte keď vezmeš, áno, tu mám ešte jeden tak tie sú úplne také, že za mňa na leto. Super. Tak tieto vyzerajú bombasticky k tejto verzii, takže úplne super projekt. Možno ak zvažujete tento začiatok roka začať nejakú novú kreatívnu činnosť a ešte stále neviete čo, možno vás hačkovanie veľmi neláka, lebo je to zložité pletenie klasických vecami tiež, tak myslím si, že táto vyšívaná kanava kabelka je super nejaký projekt na začiatok. Máme tu ešte tieto leskle zapínania, my ženy straky, mne sa toto veľmi páči. Tiež dôležité na začiatok si rozmyslieť, či to zapínanie chceme, aby ho bolo vidno, ako má táto kabelka napríklad. Vyzerá to ako taký doplnok, alebo ho chceme mať skryté. Takto magnetické. Že toto zapínanie si teda tiež všívam dovnútra tašky. Tak. Tiež to prišívam. Aj táto je napríklad bez toho. Väčšinou sú teda strieborné, zlaté, lebo si to celé vie zladiť, reťazku s karabinkami, so zapínaniami, aby ti to tak pekne farebne ladilo. Máme tu aj takéto trojholničko, toto je tiež inak veľmi pekné a myslím si, že urobí to dosť taký ďalší doplnok tej kabelky. Tak. Lebo táto napríklad, vidíš, je celá taká zelená a proste dá sem to zapínanie a hneď to inak vyzerá. To je iná taška. Super. Čiže to sme si prešli zapínania, potom zapínania na magnet. Tieto sa tu takto pekne otvárajú na takýto systém. A v podstate... Toto je asi to najľahšie magnetické zapínanie, ktoré vlastne tiež nie je vidno, lebo si ho len prišiješ z týchto 4 bodov a máš hotovo. Hej, že nemusíš to nejak dovnútra. Vidíš? Toto si len prišiješ na 4 miestach a je to hotové. Nemusíš to tam... Takto. Čiže pre takých začiatočníkov by som odporúčala asi niečo také jednoduchšie schované. OK, že keď sa náhodou na prvýkrát nepodarí, tak to stále viete zavrieť a nikto si to nevšimne. A nikto to nevidí. To je pecka. Presne tak. Dobre, super. Akým špagátom by si začala ty napríklad, kebyže si ideš teraz vyšívať novú kabelku? Asi by som si vybrala taký nejaký tenčí. Nejakú peknú pastelovú farbu. Dala to dvojmo. Tento je pekný. A išla by som do takej nejakej strednej veľkosti.
Ja mám rada také menšie kabelky, šikovné. Ale možno keď sa bavíme o tom praktickom formáte, tak možno ten najmenší, to S-ko je také, že fakt ozaj len na ten mobil, ale tieto M-kové verzie sú možno taký práve ideál do mesta, by som povedala. Ale ani tá Shopper nie je akože na zahodenie. To je zase úplne iný level. Tak myslím si, že sme celkom dobre predstavili túto našu novinku, kanavu, ktorá na prvý pohľad vyzerá úplne možno tak fádne, alebo že plastová mriežka, ale dokážete si z nej vytvoriť takéto jedinečné kúsky. Takže veríme, že sme vás inšpirovali a možno prebudíme tvorivosť aj týmto spôsobom. A náš kameraman sa už usmieva, jemu sa to veľmi páči, takže možno inšpirujeme aj jeho a inak môžu to skúsiť aj páni, možno ako taký darček pre svoje polovičky. Handmade, originálny, jedinečný. Nezahadzujeme ani túto výzvu. Ďakujeme a tešíme sa na vás pri ďalšom dieli týchto našich Noezon noviniek. Ahojte. Ahojte.